Čau, ja som Lia a dneska mám pre vás pripravené ďalšie novinky z Foodshopu. Keďže chceme, aby ste si toto leto užili čo najviac, pripravili sme si pre vás ďalšiu súťaž. Tentokrát budete môcť vyhrať dva VIP lístky na letný festival Hip Hop Camp. Stačí, keď nám do komentáru po toto video napíšete, prečo by sme tam mali poslať práve vás a my spomedzi týchto komentárov vyberieme ten najvtipnejší. Výhercu sa dozviete v nasledujúcom WhatsApp Foodshop videu, ktorý si bude môcť po svoju výhru prísť na našu pražskú predajňu. Ešte stále však prebieha súťaž o Adidas Easy Boost 350 V2 Zebra vo veľkosti 9,5. Pokiaľ do konca letných prázdnin budeme mať na našom YouTube channel 35 000 odberateľov, vyberieme spomedzi vás troch šťastlivcov, ktorí okrem Easyčiek budú môcť vyhrať aj darčekovú poukážku v hodnote 3 000 a 5 000 korún českých, čo si myslím, že je celkom v pohode. Už tento týždeň sa na našej bratislavskej predajni uskutoční release event kolekcie, ktorú sme si pre vás pripravili s bratislavským fotografom Lauzy Auberom. Táto kolekcia sa nesie na vlnách sarkazmu či irónie a všetky trička z tejto kolekcie sú vyrobené v Českej republike. Na tomto evente vám zahrá DJ Fulcrum, o pitie sa postará Jagermeister či Red Bull, takže pokiaľ 10.8. nič nemáte a budete v Bratislave, určite sa zastavte. Po úspešnom Sneakerness v Berlíne sa presúvame do rakúskej Viedne, kde nás nájdete na festivale Laced Up. Tento festival však bude o dosť iný než tie ostatné, pretože nebude v uzatvorenej hale, ale naopak bude na záhradke s bazénikom a live hudbou. Takže pokiaľ chcete zažiť pohodovú nedeľu, príďte tam a možno sa vám podarí chytiť aj niečo z nášho deadstocku. Čo by som vypichla z nášho webu, sú určite nové kolekcie aparelu od značiek ako je Woodwood, Adidas, Kappa či Stussy. Online stále nájdete Air Jordan 5, ktoré sú v legendárnom farebnom prevedení White Cement. Svoj comeback zažíva takisto model Nike Air Max 97, vďaka čomu u nás nájdete rôzne farebné prevedenia či materiálové. Tento týždeň nám prídu dve nové farebné zhotovenia modelu Nike Special Field Air Force One v mid prevedení. Prvé releaseujú už tento štvrtok, ktoré majú celkom zaujímavý zvolený priedušný materiál a sú vo výrazne oranžových kaki farbách. Tie ďalšie releaseujú už deň potom, teda v piatok, ktoré majú naopak celkom simply farebné prevedenie, biele s bežovou podrážkou. V piatok sa okrem toho vracajú aj najpohodlnejšie tenisky ever podľa môjho názoru, a teda primeknitové Adidas NMD Air 1, ktoré sú inšpirované Japonskom. Vychádzajú preto v bielej a čiernej farbe. A čo viac, Pharrell Williams nám po predošlých úspešných releaseoch modelu Adidas Tennis Who prináša ďalších 8 nových farebných fresh prevedení. Na dnes je to už všetko, takže sa nezabudnite zúčastiť našich súťaží a užívajte leto. Čau.